V piatok 28. januára sa konala duchovná obnova 6. A triedy. Duchovná obnova začala vo farskom kostole svätého Martina v Tepličke nad Váhom. Duchovný správca školy najprv vyspovedal žiakov a potom bola svätá omša. Žiaci sa aktívne zapájali do slávenia svätej omše, či to bola úloha ministrantov alebo lektorov. Témou duchovnej obnovy bol Betlehem. Počas katechézy vo svätej omši duchovný správca školy žiakom hovoril o tradícii Betlehemov alebo jasličiek, ktorú zaviedol svätý František z Assisi, zakladateľ rehole františkánov. Na Vianoce v roku 1223 pripravil v jaskyni v talianskom Greccio jasle, do ktorých uložil živé dieťa. Vedľa stála Mária a Jozef, priviedli aj osla a vola. V prítomnosti svojich priateľov a vidiečanov slúžili svätú omšu v lesnej jaskyni, namiesto oltára v nej František postavil jednoduché jasličky vyslané slamou, vedľa ktorých boli zvieratá. Napodobnením situácie opísanej v Biblii chcel František upozorniť spolubratov aj miestnych ľudí na maximálnu chudobu, v ktorej sa Boh rozhodol prísť na svet. Tajomná atmosféra okamihu na prítomných natoľko zapôsobila, že aj po jeho smrti slávnosť pri Betleheme napodobňovali. Obyvatelia Gréčia sami pripravovali živé aj umelé Betlehemy a podľa Františkovho príkladu si rozdávali darčeky, aby napodobnili lásku Boha, ktorý sa nám sám dal ako dar. Od tohto momentu sa tradícia Betlehemov v Taliansku silno zakorenila. K historicky a umelecky najcennejším nepochybne patrí Betlehem v bazilike Santa Maria Maggiore v Ríme. Tento Betlehem bol zhotovený koncom 13. storočia na želanie pápeža Mikuláša IV., prvého františkána na Petrovom stolci, ktorý si veľmi, podobne ako svätý František z Assisi, uctieval kult narodenia Pána. Preto dal postaviť samostatnú kaplnku venovanú jasličkám a obnovil modlitbu k relikviám svätej kolísky. Zvyk stavať Betlehemy sa rozšíril do všetkých krajín. V druhej polovici duchovnej obnovy po svätej omši žiaci navštívili výstavu Betlehemov v sobášnom paláci v Biči pod názvom Poďme všetci do Betlehema. Žiaci mohli počas prehliadky obdivovať približne 40 Betlehemov z rôznych materiálov i oblastí. Výstava Poďme bratia do Betlehema, inštalovaná v sobášnom paláci v Biči, pozostáva z vyše 40 Betlehemov, pochádzajú z depozitov Považského múzea, taktiež múzea vlastivedného z Považskej Bystrice a tiež Kysuckého múzea z Čadze. Sú to Betlehemy, či už drevené, drôtené, šúpolienkové a tiež rôzne iných materiálov. Na území dnešného Slovenska sa jasličky začali stavať od 13. storočia. Na Slovensku prevládali drevené, vyrezávané Betlehemy. K najkrajším patria stredoslovenské, pretože rezbársky majstri bývali najmä v okolí banských miest. Vyznačovali sa veľkým množstvom vyrezávaných, maľovaných postáv a bohatými dekoráciami. Na Piargu, dnešné Štiavnické Bane, bola v 19. storočí odborná rezbárska škola, kde sa žiaci učili vyrezávať aj Betlehemy. Nový rozkvet zaznamenali Betlehemy po roku 1989. Ide o originálne diela, ktoré už nemožno zaradiť medzi ľudové Betlehemy. Súčasnú líniu reprezentuje najmä monumentálne dielo Jozefa Pekaru, ktorého pohyblivý slovenský Betlehem je trvalo vystavený v Rajeckej lesnej pri Žiline. Pravdepodobne druhý, najväčší slovenský Betlehem sa nachádza v rímskokatolíckom kostole svätého Cyrila a svätého Metoda v Terchovej. Jeho autorom je ľudový rezbár Štefan Hanuliak, ktorý ho spolu s priateľmi Jánom Holubekom a Štefanom Krištofíkom vytvoril v roku 1967. Najväčší Betlehem na svete je údajne v Santiagu v Čile. Tvorí ho 130 postáv, vrátane dvojmetrových anielov. Jeho autorom je sochár Juan Varás, ktorý svoje monumentálne dielo dokončil v roku 2001. Duchovná obnova bola pre žiakov bohatým duchovným obohatením a vrátili sa späť do školy s novými vedomosťami a zážitkami.